Krásny deň, milí priatelia. Vítam vás z tohto nádherného lesa, kde o pár minút prídem privítať zimný slnovrat, presne na jeho čas. A chcela by som ešte pozdieľať zo pár múdrostí. Zimným slnovratom končí také obdobie bezčasia, ktoré je vlastne obdobím medzi keltským sviatkom Samhain a zimným slnovratom. Je to obdobie, kedy sa úplne stišujeme a to obdobie nám vlastne dáva ten priestor, ako je v tej prírode, kde opadávajú posledné listy zo stromov a postupne sa premieňajú na výživný humus, aby potom mohli na jar vyživiť tie kličiace nové semienka. Tento rok je k tomu bolo prispôsobené, aj to počasie sa k tomu úplne zladilo, pretože skoro mesiac je takáto krásna hmla. Pre mňa je to taká mystika. Ja keď tak pozerám v tej krajine tie stromy alebo tie budovy, ktoré sú tak zahalené v tej hmli, mne to niekedy tak príde, že ako keby za tou hmlou už nič nebolo. Tam toto končilo a bola tam prázdnota, ale taká naplňujúca prázdnota. A človek, keď sa tak zladí na tieto cykly prírody, tak ľahšie preplúva tým životom a tak nejak hlbšie vníma jeho krásu a jeho dary a dokonca si myslím, že aj tak ľahšie zvláda také výzvy životné. A potom tak nejak ľahšie plynie. Zimným slnovratom sa vlastne rodí nové slnko a sú to vlastne aj nové nádeje, nové plány. A nie je to náhoda, že vlastne začiatkom zimy vlastne končí kalendárny rok a my tak bilancujeme, ale nielen to, ale začíname aj mať nové sny, nové túžby a nie je to náhoda, pretože to súvisí s tým slnovratom, kedy prichádzajú nové nádeje. A všetko tam začína toho zrodu. Ale ešte to musí dosadnúť, ešte to musí ako keby sa to ešte to musí nabrať na tej sile, aby to mohlo potom na tú jar krásne vyrašiť. A ešte k tej zime. Pre mnohých je zima dosť také nepríliš obľúbené obdobie, ale ja ju milujem, pretože pre mňa je zima ako taký obrázok útulnej, malej, hrejivej chalúbky uprostred pustiny, zasneženej, kde vonku proste duje vietor, poriadny severák, ale vy ste v tej chalúbke v bezpečí, kde je krb, kde horí hrejivý a milujúci oheň, ktorý vás ako keby zabalil do takej pomyslenej deky a vy sa tam cítite v bezpečí. Pretože pre mňa je, áno, zima je mrazivá, je pravdivá o svojej hlbokej pravde, stojí tam a je ako keby taká nemilosrdná v tej pravde, ide do hĺbky, ale zároveň je hrejivá a dá sa v nej nájsť aj tá láska, tá hĺbka. A ešte na záver tohto videa by som vám chcela predstaviť jednu nádhernú, úžasnú bytosť. A je to vlastne tiež patrí to k tým novým nápadom tvorivým v mojej dielni. A viac sa o tom dozviete na mojej stránke na Facebooku. Link na tú stránku bude pod týmto videom.
A teraz vám ju ešte chcem teda predstaviť. Je to táto nádherná hadia bytosť. Je to vlastne také osobné energetické žezlo, sprievodca. Táto je konkrétne z tohto lesa. A viac sa o nej dozviete na tej stránke. Ešte takto. Dneska som si to tu pripravila takto. Malé dary pre bytosti. A ešte také posledné zábery na tú nádhernú mystickú hmlu. A ešte taký milý úsmev pre všetkých. Majte krásne zimné dni, plné lásky, svetla, blízkosti s ľuďmi, ktorých milujete. Ešte krásny, nádherný slnovrat.